No dobré, mladý. Tak ešte počkáme na výsledky tvojej krvi a potom uvidíme, čo s tebou. Zatiaľ nám môžeš povedať, ako si k tomu prišiel. Bol som. Prepáčte, môžem? Nazdar, kopito! Čo tu robíš, starý? Dušan, ty si doktor? Vy sa poznáte? No jasné, no vidíš. My sme spolu hrávali hokej. A ja som bol taký dobrý, že ma vyhodili. Ale Rasťo, chlapci, o Rasťovi budete ešte počuť. A? Snáď. A čo sa stalo? Stále sa nevieš korčulovať? Nie, teraz máme pokoj od ľadu, tak chodím behať, lebo ma bolí chrbát nejako a to je jediné, čo mi pomáha. No a tak som bežal a z ničoho nič som už ležal na zemi. A dúfam, že mi to nepokazí moje sny o kariére. No tak to dúfame aj my. A za koho by si chcel hrať? Najradšej za Rangers, ako Gabalík. Áno, sranda, on tu bol pred pár dňami. Jasné. No fakt. Prišli výsledky. Ďakujem. No, nevyzerá to dobre. No a ktorou si zakopol, vyzerá byť v poriadku, ale máš komplikovanú zlomeninu predlaktia a poranené šlachy. Aj ťa to musí bolieť, však? Budeme to musieť riešiť operačne. Čože, nie, veď to má vyradiť na týždne. Je mi to ľúto. Noro, prosím ťa pripraviť operačku, Dušan, pôjdeš so mnou a vezmeme si aj vrabca. Alex, a nezoberieme radšej tú novú skalovú, predsa len je to ortopedik. Rozumiem. Marika, prosím ťa, budeme potrebať jedno MR-ko. Á, pre nášho pána Pešáka. A vieš, aký je milý, taký slušný, skromný. Doktorka Skala, vybačte, Vlk ma poslal, potrebuje vás pri operácii, toto je lekárska správa. Ale ja teraz nemôžem, pretože mám pacienta, musím sa mu venovať. No počkaj, vlastne nebolo fajn, keby si k tej operácii išla sa mnou. Je to akutnejšie. A čo viac, môže to pomôcť aj tomu, na čom robí. Asi vyhoďte z hlavy, doktor Vladár. No, počkajte, pani Marková. Pán Gáborík pôjde na MR-ko. Kým skončí, my budeme mať po operácii. Ale prosím vás, zoberiete pána Gáboríka na MR? No, samozrejme, veľmi rada. Je no, tvoj. Vidíte, nemáte sa čoho báť. Eva, pôjdeš? No, ak budem užitočná. Ale nech vám ani nenapadne nechať Gáboríka čakať čo len minútu. Doktor Vrabec. Prosím. Pôjdete s nimi, nech to majú čím skôr hotové. Ja musím dorobiť ešte tabuľky. Žiadne tabuľky. Dobre, prejdeme si, ako robíme tú operáciu. Robíme otvorenú operáciu. Dobre, ale navrhujem dve skrutky z vonkajšej strany a možno nebudeme potrebovať ani vonkajší fixátor. Dobre. Na nich pozri. Oni sú ako siamské dvojčatá. Oni operujú úplne inú ligu. No, idem sa pripraviť. Choď, choď. No ale moment, a kto pomôže mne? Veď ja zažívam manželskú krízu. Som tu ja. Počúvam, rozprávaj. Vidíš ten silný opuch klobo? Chalan spomínal bolesti a stuhnutosť chrbta. Vraj to kvôli športovaniu. Je hokejista. Ale toto je príliš silný opuch aj na profíka. Tak mu spravíme ešte ďalšie vyšetrenia. Súhlasím. Poďte, pani Sedinská. Toto je doktorka Skalová, doktor Vladár a doktor Vlk. Dobrý deň. Operovali vášho syna. Ako je na tom? Buďte bez obav, operácia prebehla bez komplikácií. Robili sme otvorenú repozíciu s osteosyntézou. Samozrejme, cit a hybnosť budeme zisťovať až po zobudení. Cit a hybnosť, chcete povedať, že by mohol... Nie, zatiaľ nevieme z istotu povedať nič, takže sa tým zatiaľ netrápte. Ale mohli by ste nám zodpovedať zo pár otázok ohľadom jeho zdravotného stavu. Odkedy máva váš syn bolesti chrbta? No, ak by išlo len o chrbát, tak to nič nie je, ale v poslednom... V čase máva problémy aj s kĺbmi a s kosťami po celom tele. V poriadku, ale ako dlho? Mesiac a pol. Zašli ste s ním k lekárovi? Nie, v týme, za ktorý hrá, majú doktora, ten mu predpísal nejaké doplnky stravy. Okay. Ale predpokladám, že to jeho stav nezlepšilo. Myslím si, že nie. Dobrý deň, doktorka Skálová, doktor Vladár, váš pacient má hotové MR-ko. Okay, v poriadku, ďakujeme. Pokojne choďte, ja chlapcovi spravím ďalšie vyšetrenie. Ďakujem, kolega. Dobre.